Ahoj, tu je Slintoš pri ďalšom videu z našeho syndicateu. Ako vždy chýba v slovíčku videu. A v tomto videu by som vám chcel ukázať náš nový začiatok vlastne na syndicate s mojím kamarátom Adamom BMom. A tu je. Na jeho novej postave, ktorú začína expiť a ja mu s tým trošku pomáham. A vlastne rozbehli sme to tu trošku zase. Tak, on mal asi level 75 tento Avendax, no. A dali sme ho už na 80 minút, dneska to dal vlastne Aidam. A to je asi všetko odo mňa na začiatok, tak môžeš niečo povedať ty, ak chceš. Inak mám ho na Skype, tak môžeš. Chceš niečo? Čauko. Tak ja by som prešiel, ak nič nemáš. Máš niečo, či nie? Dáš mi knihu jazdeckého umění. Tak ja mám asi nabrať. Tak ja by som začal. Takže, ako vidíte, mám tu novú výbavičku. Vlastne to celé PVM. A okrem tejto zbrane, smrti čepele, je trošku PvP. Mám tak akože. Potom by som tu mal bodky, 10-8, tak je 20%, no, prestíte. Mám náhrdelník. Všetko ma vyšlo do takých 300 miliónov, okrem helmíka bola trošku drahšia. Inak korál a šelko mám to isté, to už poznáte. Je to trapné, lebo sa mi dalo čo vidieť, že sa to nestačí. To je ten korál, no. Vieme. Tu mám nový náhrdelník, ten som kúpil 850 a menil som bonusy, ktorý ešte budem asi meniť to niekedy. Čo mi bude chcieť, zatiaľ to tam nechávam. Helmu, už sme kupovali, no som kupoval. Teraz sa robím tak už viacej na orkov, lebo z nich ide najviac XP a je z nich dobrý rob. Štít, starý, poznáme. A ebenky tu mám nejaké. To sú celkom luxus, 20, 10, 10, 20, 20, 8, 10. Spali ma 200 miliónov, takže som spokojný. Tak som hľadal ten korál a toto mi skratil aj Jamko, za čo sa chcem verejne poďakať. A založili sme si cech, takže som začal traja, ja, môj búb a Jamko, lebo je to vlastne náš taký cech a neviem, proste postaviť budeme mať a tak ešte ho rozbiehame. Takže aby som začal s biologom. Biolog, to sú starí, akorát zase ubudli chemitorské úlomky a pomohol som sa v loveckých misiách, kde aj inak vám na súboj, ale počkaj chvíľu. V loveckých misiách som sa potom asi o 3 levely a pôjdem asi robiť ďalšiu, ešte si to uvidím, či to chcieť. A potom na ten boj, odtiaľ. Ešte náučnice, to vám sa mi dá staré, si dobre pamätám. Tak som predal všetky štíty, čo som mal asi 2. Neviem, či ste videli, ja som mal celú túto výbavu, to predal. Nebolo dlhšie videa, pretože no tak poď. Dlhšie neboli videá, pretože sme nehrávali. Shit! Ne. Dobrý. Shit. Ja to cítiť teraz, keď nemám nič, no. Som bavila aj zo Sokola. Prosto som si chcel kúpiť novú výbavu a kúpil som si ju. Plus mám ešte dobrú túto spatici čepel. Plus ešte 600 miliónov, ako môžete vidieť. Je to fajné. A v dneskajšom diele mám ešte na pláne ísť k nášmu milovanému Makamidovi, ktorý mi dáva také misie, že mám doniesť, že no, nebudem komentovať. Dobre, takže máme tu nejaký portík a Jamko už môže ísť robiť čo chce, to už nie je jedno. A ďakujem za účasť a všetko. Ale hovor s tým ešte necháme, takže bakra. Čakáme si. Tak, sme pri Makamitovi. Takže naposledy mi dal doniesť nejaké blbosti. Takže to ja som to nedoniesol. No toto. Chcel sa mi zdropovať. Mám to tak.
Mhm. Takže dal mi ešte väčšiu pôvodovosť esenciu karmy a bitevný oblek šel. To znova, tomu asi zanesiem. Nemáš náhodou len tak náhodou bitevný oblek šel na ninju? Už nula. Jasné, daj mi 100 kk a kúpim ti. Alebo esenciu karmy náhodou. To padá tak len tak z obsahu, tak to môžeš dropnúť, ne? Daj 35 a kúpim ti. Ale karma sa predávať nedá, tak sa mi zdá aspoň. No tak si sprav 110. A však karma sa dropuje len v tom svampe, že? No. Tak bež do svampu. Tak. Už vlastne nemám nič pripravené, ale... Ja idem ešte robiť zručnosť. Ako? Že ja idem ešte robiť zručnosť. No tak poď. Počkaj. Inak, mohli by sme začať novú sériu, teda ak by aj tam to chcel, zo Syndicate, že by sme začali ako na to od začiatku, že by sme si spravili taký let's play, že ako by zarobiť peniaze a ako proste hrať a tak, ak by sa mu chcelo teda, by sme hrali spolu a ukázali by sme, ak sa zarobili peniaze a také blbosti. Neviem, aj dám kočety na to. No môže byť. Až na to, že som dostal trúvu krále démonu, či trúvu krále ohňu a ešte úlomok. Tak to máš celkom v pohode ešte. Druhá kráľa démonu si dá dropnúť, sa mi zdá z toho, čo je v tej pekelnej zemi, či jak slova, v hnivej zemi, neviem. Tak ja si myslím, že to by to už asi aj stačilo, alebo však ešte môžeme nechať miesto Adamkovi, nech sa vyrozpráva, ak chce. Chceš? Nie. No tak ja neviem, mohli by sme začať tú sériu. A ako tak mohli... Ak sa Adamkovi budete, tak môžeme ísť aj rovno začať teraz, ale neviem, že nám bude chceť. No, je to jedno. Jak chceš ty. No takže v tomto Syndicate dieli sa s vami asi učíme. Ďakujeme, že si to zhliadnete. Do popisku môžete aj Damkov kanál, ak na to nezabudnem, tak dám. A dajte nám odbery, my budeme radi, alebo lajky aspoň. Ak dáte 3 lajky, tak bude ďalšie video. Ťažké začiatky. A Damko bude možno točiť tiež, ak sa ho bude chcieť z Syndicate inak točiť z Minecraftu. Otočíme to znovu, lebo nedostávame lajky a tak. Takže dajte lajky, 3 lajky, 3. Ja to nelajkujem. A to je asi všetko. No, takže ďakujeme a dajte 3 lajky mne a ja Damkovi na hocičo. A ďakujeme a vidíme sa pri ďalšom videu. Dobre, čaute.